ako hovoril Danko, alebo Jarka, alebo to dievča. A možno sa niekto z vás našiel v Dankovi, že vyrastal v zbore, má rodičov, ktorí ho viedli ku Kristovi a úplne zablúdili preč. A možno, že si ako Jarka, že vyrastala v rodine, ktorá nepoznala Krista osobne. Možno si sa našiel v tom človeku, ktorý odsudzuje ľudí a súdi ich podľa ich nálepky, že akí sú. Ale v každom prípade Boh si môže zmeniť aj teba, aj tamtoho, aj ju, aj mňa. A ja by som chcel dnes na úvod prečítať jeden krátky text Božieho slova a potom prejdeme k samotnej kázni alebo slovu. Takže je to z 2. Korinským z 5. kapitoly. A keď rozprával brat misionár ten príbeh, tak ja som chvíľku čakal, či náhodou tento text on nevyberie, lebo tento text, ktorý budem čítať, sa veľmi hodí na to, čo on hovoril. Je to 5. kapitola od verša 14, 2. Korinským, až po záver. Láska Kristova totiž spája nás, a niekde v inom preklade je, že nás núti. Ktorý takto súdime, jeden umrel za všetkých, teda všetci umreli, a za všetkých umrel, aby tí, čo žijú, nežili viac sebe, ale tomu, kto za nich umrel a vstal z mŕtvych. Takže nepoznáme odteraz nikoho podľa tela. Ak sme Krista aj poznali podľa tela, teraz ho už nepoznáme. Preto ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. Staré veci sa pominuli a hľa, nastali nové. A to všetko je z Boha, ktorý nás zmieril so sebou v Kristovi a zveril nám službu zmierenia. Že totiž Boh bol v Kristovi, zmieril svet so sebou, nepočítal ľuďom ich priestupky a ustanovil medzi nami zvestovanie zmierenia. Miesto Krista sme teda poslovia, akoby vás Boh napomínal skrze nás. Miesto Krista prosíme, zmierte sa s Bohom. Toho, ktorý nepoznal hriech, urobil hriechom za nás, aby sme my boli v ňom spravodlivosťou pred Bohom. Budem sa modliť. Pane Ježišu Kriste, ja ti veľmi ďakujem za tie svedectvá, čo hovoril aj ten brat z Nemecka, čo hovorila Jarka, Danko, aj z tej scénky, čo sme mohli vidieť, Pane. Ďakujem ti, že ty meníš niečo, čo je škaredé, nedokonalé, na niečo, čo je krásne, Pane. A to je len z tvojej milosti, Pane, a z tvojej moci. A Pane, ja si vedomujem, že aj dnes mnohí z nás potrebujú počuť. Zmier sa s Bohom. A možno, že tu takí ľudia sú, Pane, dnes, tak prosím, aby si hovoril k týmto ľuďom dnes. Alebo niekto potrebuje dať svoj život do poriadku, Pane, tak hovor svojim Svätým Duchom dnes každému z nás, ktorý potrebujeme dať niečo do poriadku, Pane. Premieňaj nás. Buď oslávený, Pane, dnes. Amen. Keď som bol na strednej škole, môj kamarát si zvykol požičať od svojej mamky auto. Bola to Škodovka 120. A požičal si ho bez jej vedomia. Alebo ona by mu ho nepožičala, samozrejme, pretože nemal vodický preukaz. Mal 16, možno že 17. Vyzeral oveľa dospelejšie, ale mal 16 alebo 17. A chodil do roboty na aute. My sme sa potom vozili na tom aute spolu s ním a boli sme veľkí frajeri, 16-roční gymnazisti. Sme si jazdili po meste. A cez to požičiavanie sa z neho stal dobrý vodič. Naozaj dobrý vodič. A dnes dobrý vodič je. Ale jedného dňa podcenil schopnosti a možnosti Škodovky 120. Bolo leto a popršalo, bolo šmikľavo. A on si to páral na furču a dostal šmik. A vyletel vonku z zakrutý tej ostrej a tam havaroval. A Škodovka skončila svoju púť. On nie. Jemu sa toho veľa nestalo, ale volal mi a hovorí, Dodo, havaroval som. Ty taký dobrý vodič si havaroval. No, šmíkalo sa. No a čo je s tebou? Všetko je v poriadku. A auto? Auto, Dodo, je totálka. A ja som nevedel, čo je totálka. Čo je totálka? A on, totálka znamená, že už nič z neho. Proste sa už nedá opraviť. Už nemá zmysel ho opraviť. Je to totálka. Možno ste vy v živote zažili s nejakým svojim autom totálku. Ja vďaka Bohu som nezažil totálku. Ale môj ocko zažil nejakú tú totálku, myslím, že dve.
Moja sestra zažila niekoľko totáliek tiež. A totálka veľmi pekne opisuje tvoje, moje srdce pred Bohom. Charles Spurgeon hovorí, že naše srdce, keď prichádzame k Bohu, je ako dom, ktorý sa už neoplatí opraviť. Dom, ktorý od spodu až po vrch je úplne na zdemolovanie akurát tak hodný. Každé jedno brvno je červom zničené. Nie je to domček, kde trošku omietka spadla, kde vymaluješ dvere alebo okno, vymeníš dláždičky, dáš novú farbu, doplníš 4 škridlice. Nie. Je to dom, ktorý sa už neoplatí opravovať. Je tak akurát vhodný na zbúranie. A keby tam niečo bolo možné opraviť, ale nie je. A naše srdce je takisto. Keď prídeš k Bohu, tvoje srdce je ako tá totálka, ako ten dom. Pán Boh, keď sa na teba pozrie, keď sa pozrie na Danka alebo na Jarku, videl, že tam sa nedá už nič opraviť, sa neoplatí. Pán Boh ti musí dať nové srdce. A preto som dnes nazval to slovo, že vymeň staré za nové. Vymeň staré za nové. A tu bude v takých dvoch významoch, uvidíte. Ale Pán Boh hovorí na jednom mieste v Božom slove, ktoré je veľmi známe miesto v Ezechielovi, dám vám nové srdce. Lebo keď Pán Boh sa pozrie na teba, vie, že potrebuješ nové srdce. A nového ducha do vášho vnútra, odstránim kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce mesité. Dám svojho ducha do vášho vnútra a spôsobím, aby ste chodili podľa mojich ustanovení, zachovali a plnili moje nariadenia. A čo my robíme, keď vidíme, že náš život nie je v poriadku? Čo ty robíš? Čo väčšina ľudí robí? Božie slovo hovorí, že naše srdce je ako prameň rieky a náš život je ako rieka. A väčšina ľudí, keď vidí, že niečo nie je v poriadku v ich živote, tak ide a vytiahne to, ako keby sme z rieky vyťahovali niečo špinavé a dáme to do poriadku. A na nejaký čas to môže byť v poriadku. A ľudia, ktorí takto fungujú a sa im to podarí nejaký čas dať svoj život do poriadku, tak sú pyšní na seba, ale potom to aj tak krachne. A niektorí ľudia sa snažia takto dať do poriadku a nefunguje im to. A sú frustrovaní. A Boh hovorí, vieš čo, to tak nefunguje. Ty musíš ísť k prameňu. Prameň musí byť čistý a potom tvoj život bude iný. Srdce musí byť zmenené a potom tvoj život bude vyzerať ináč. A keď Boh ti dá nové srdce, ak Boh ti ukáže, že potrebuješ Krista a dá ti nové srdce, veľa vecí v tvojom živote, všetko je iné. Všetko je nové. Máš nový prameň, z ktorého vytieka nový, iný život. Máš nového pána. Už nie ty si pánom svojho života, nie ty držíš veci pevne pod kontrolou, lebo ako to dopadne? Dankové svedectvo to bolo úžasné. Tak dopadne život, keď si držím ja svoj život vo svojich rukách, keď som pánom. Ale Pán Ježiš Kristus je novým pánom. Máš novú moc robiť veci, ktoré si nechcel alebo nevládal robiť. A prestať veci robiť, ktoré si nevládal prestať. Presne ako Jarka hovorila. Chcela som prestať robiť veci, ale nevládala som. Zo spovede, kde som vyliala vedierko špiny, som ho zase išla naplniť. Takto fungujeme. Máš nové spoločenstvo. Keď sa staneš kresťanom, keď máš nové srdce, ťa to ťahá do spoločenstva kresťanov. Tak keď som sa znovu zrodil a mal som 23 rokov a to bolo na jednom tábore v lete, prvé, čo bolo, ma to veľmi ťahalo medzi kresťanov. Chcel som byť s kresťanmi a Boh ti dáva nové spoločenstvo, nových priateľov, bratov a sestry. Dáva ti nové túžby. Čítať si Božie slovo. Nemal si to predtým. Modliť sa. Si sa akurát modlil možno, že keď bolo naozaj zlé. Nasledovať Krista. Poznávať Boha. A Boh ti dáva niečo veľmi dôležité. Boh ti dáva novú identitu. Ty prichádzaš k nemu so svojou nejakou identitou, ale Boh ti dáva novú identitu. Zrazu z Božieho slova môžeš čítať, že si Božie stvorenstvo, že Boh ťa stvoril a že Boh ťa stvoril na svoj obraz, že môžeš patriť Bohu, že Boh, Trojica, stvorila teba na svoj obraz. Hovorí, že ty si ako zrkadlo, ktoré môže odrážať, aký Boh je. A ľudia okolo teba, keď pozerajú na teba, môžu v tebe vidieť Krista.
A môžu vidieť, aký Boh je. Pán Ježiš Kristus sa píše na viacerých miestach v Božom slove, je dokonalý obraz neviditeľného Boha. Ľudia, keď sa pozreli na Krista, videli Boha. Preto Pán Ježiš Kristus hovorí, keď mňa vidíte, vidíte Otca. A Filip mu povedal, Páne, ukáž nám Otca. A taký dlhý čas som s vami, asi ma nevidel. Keď mňa vidíš, vidíš Otca. A Boh chce, aby sme takto žili. Keď sa človek na teba pozrie, druhý človek bude vidieť v tebe Krista. A toto Boh chce, aby si bol takým zrkadlom. Jedna vec, ktorá je dôležitá o identite, a o chvíľku vám prečítam, a bude to vidieť aj za mnou, čo si, keď si nové stvorenie, a je to strašne dôležité to poznať, lebo to, čo som, určuje, čo robím. Nie to, čo robím, určuje, kto som. Jedna vec je dôležitá, aby sme pochopili, že identitu, tú pravú identitu, môžeš iba prijať od Boha. Nemôžeš ju nejak získať. Nemôžeš preto nič urobiť. Nejak si ju zaslúžiť. Môžeš ju jedine prijať od Boha. A ja som tak vypísal z jednej knihy, ktorú som študoval, o tom, kto som v Kristovi, zo pár identit. A tieto identity, kým som, sú veľmi dôležité pre tvoj, pre váš a pre môj život. Lebo keď tomu uveríš, že toto som, lebo toto hovorí Božie slovo, tvoj život môže byť iný, môžeš sa ináč správať, ináč môžeš žiť. Lebo keď tomu veríš, podľa toho sa aj budeš správať. Lebo čomu veríš o sebe, to žiješ a tak sa správaš. Takže prvá je, že som Božie dieťa. Som Božie dieťa. Keď som bol malý chlapec a chlapci majú takú istú skúsenosť v škôlke, prvák a druhák, sme sa hádali, že kto má silnejšieho ocka. Ste si to robili? Môj ocko zdvihne toto a môj ocko zdvihne tamto a môj ocko dokáže toto a môj tamto. Keď si Božie dieťa, stvoriteľ vesmíru je tvoj duchovný otec. Nič nie je pre ňoho príliš veľké alebo príliš malé, príliš ťažké. Boh dokáže všetko. A ty si Božie dieťa. Si priateľ Ježiša Krista. Predtým si bol nepriateľ. A teraz si priateľ. A je dobre mať takého priateľa, ako Ježiš Kristus. Si soľ a svetlo zeme. Som soľ a svetlo zeme. To znamená, kam prichádzam, zabraňujem šíreniu zla a prinášam svetlo. Som soľ a som svetlo. Som chrám Boží. Kam idem, ide so mnou Boh. Bo Boh hovorí, že duch Boží prebýva vo mne. Som chrám Boží. Žiješ, cítiš sa ako chrám Boží? Som posol zmierenia. To je veľká vec. Nie si veľvyslanec Slovenskej republiky v Maďarsku, i keď to je tiež pekná vec, ale si veľvyslanec Božieho kráľovstva všade, kam ideš. Si posol zmierenia. A Boh chce, aby si hovoril ľuďom, zmier sa s Bohom. Zmier sa s Bohom. Toto je pecka. Som svätý. Keď pozrieš na seba, ako sa vidíš. A Boh hovorí, si svätý. Keď sa na teba pozriem, v Kristovi si svätá. Si svätý. Som ospravedlnený. Všetky moje hriechy sú ospravedlnené. Mám pokoj s Bohom vďaka tomu. Som draho vykúpený. Nie za eurá, nie za zlato, ale za krv baránka Ježiša Krista. Som draho vykúpený. Patrím Bohu. Mám priamy prístup k Bohu. Jarka to pekne hovorila. Keď sa chcela približiť Bohu, kam musela ísť? Do kostola, na spoveď. Ale Božie slovo hovorí, nie. Ty máš v Kristovi priamy prístup k Bohu. Mám odpustené všetky hriechy. Niekedy ľudia povedia, vieš čo, mne Boh už nemôže odpustiť, lebo som spravil toto a toto. A Boh ti hovorí, nie, nie, všetky hriechy sú odpustené. Za všetky zlé veci som zomrel. Všetko ti je odpustené. Som oslobodený od odsúdenia. Ľudia ťa budú odsudzovať. Ty sa budeš môže odsudzovať, ale Boh hovorí, niet odsúdenia v Kristovi pre teba. Všetky veci mi slúžia na dobro. Toto je veľmi silná vec. Možno, že prechádzaš nejakým ťažkým obdobím, ťažkou etapou svojho života. A trápiš sa a pýtaš sa, čo to má znamenať? Prečo? Čo je to? A Boh hovorí, vieš čo?
Dôveruj mi, lebo všetky veci, ktoré sa dejú v tvojom živote aj teraz, ti slúžia na dobro. Som skrytý s Kristom v Bohu. Nie je to perfektný pocit bezpečia? Byť skrytý s Kristom v Bohu? Som presvedčený, že Boh vo mne dokoná dobré dielo. Pán Boh niečo v tebe začal a môžeš mať istotu, že On to dokoná, že to nestojí na tebe. Lebo keby to stálo na tebe alebo na mne, tak to je katastrofa. Ale Boh ti hovorí, neboj sa. To stojí na mne a ja to dokonám. Som narodený z Boha a ten zlý sa ma ani nedotkne. To je istota, že patrím Bohu a ten zlý nemá na mňa nárok. Sa ma nedotkne. Som Božie dielo. Možno, že sa vnímaš podľa toho, ako vyzeráš. Alebo čo dokážeš. Alebo ako si spackal svoj život. Ale Boh chce, aby sa pozrel na seba, že si Božie dielo. Keď sa pozrieš okolo seba, aká je nádherná príroda, si povieš, Boh je úžasný stvoriteľ. On to krásne spravil. A Boh hovorí o tebe, ty si moje dielo. Ja som ťa a ja ťa formujem. Tak sa vnímaj. A keď tieto veci, týmto veciam uveríš, pozeraš sa ináč na seba, budeš aj ináč žiť. A s týmito novými vecami znamená aj nový zmysel života. Aký je tvoj zmysel života? Aký bol tvoj zmysel života predtým, než si uveril? Keby som dal teraz mikrofón Dankovi, mohol by povedať, aký bol jeho zmysel života. V čom hľadal svoj zmysel života? Ale viete, aký je zmysel života? Nový zmysel života? Nový zmysel života je oslavovať Boha celým svojim životom. Uctievať Boha celým svojim životom. Nie v nedeľu, nie keď sa tú robu postaví, aj vtedy, ale nie len. To nie je o tých 3, 4, 5, 6 piesňach. Uctievať Boha celým svojim životom je, kam pozerám so svojimi očami. Čo rozprávam so svojimi perami. Čo rozprávam, keď príjem teraz domov pri nedeľnom stole o bratoch a sestrách. Čo počúvam. O čom rozmýšľam a ako rozmýšľam. Čo robím so svojimi rukami. Kam kráčam so svojimi nohami. Ako milujem svoju manželku. Je to podľa Božieho slova. Ako milujem svojho manžela. Ako vychovám svoje deti. Ako milujem svojho brata a sestru. Ako pracujem, keď som v práci. Ako žijem svoj život každodenný. To je uctievať Boha celým svojim životom. Každá jedna vec a každá jedna minúta. A to znamená, viete čo? Že keď ľudia sa na vás pozrú a niečo vás pochvália, tak to nie je z vás. To je ten odraz Pána Ježiša Krista. Keď vám niekto niekedy povie, wow, ty si taký dobrý človek, môžeš povedať, to je Kristus. Lebo ja som lúzer. V podstate som bol veľmi zlý človek. Ale všetko, čo vidíš dobre na mne, to je Kristus. A to je uctievať Boha celým svojim životom. A keď máš nové srdce, a keď máš nové spoločenstvo, a keď máš nového pána, a keď máš nový prameň, a keď máš nový zmysel života, zistíš, že máš aj jedného nepriateľa. A možno, že to bude pre teba nový nepriateľ, ktorý má nervy, že chceš uctievať Boha celým svojim životom. A urobíš všetko preto, aby si neuctieval Boha celým svojim životom. A ten nepriateľ má krásne pomenovania v Božom slove, ale platí o ňom zo pár vecí. Je napísané o ňom, že bol vrahom ľudí od počiatku a nie je v ňom pravdy, je to klamár, keď otvorí ústa, ide klamstvo, nie je v ňom ani štipka pravdy a jeho misia, jeho poslanie, jeho cieľ je kradnúť, zabíjať a ničiť. A on vie, že málo kto z ľudí na tomto svete otvorene povie, že ja uctievam satana. Sú takí ľudia, možno, že takých poznáte, ale ich málo. On to robí oveľa šikovnejšie. On niečo podstrčí, aby si možno až nevšimol, že neúctievaš Boha, ale niečo niekoho iného. A Boh to nazýva modlárstvo. A ja som za tento týždeň trošku hlbšie zaoberal modlami a modlárstvom a uvedomil som si, že to je veľká vec v našom živote. Čo to je modlárstvo? Modlárstvo, ako sa píše v Božom slove v Ezechielovi, je, že niečo v tvojom srdci,
Nie v rukách, nie na poličke v obývačke, na stole v pracovni, ale niečo v tvojom srdci je dôležitejšie ako Boh. Niekoho alebo niečo miluješ viac ako Boha. K niekomu alebo k niečomu utekáš, nie k Bohu, ale k niekomu, k niečomu pre pocit bezpečia, pre istotu, pre naplnenie, pre radosť, pre lásku, pre záchranu, pre vyriešenie problémov. A je to iné, ako je to Boh. To je niečo iné, niekto iný ako Boh. A Pán Boh veľmi dobre v Božom slove píše v Rimanom 1.25, že ľudia pravdu Božiu zamenili za lož, uctievali stvorené veci a im slúžil namiesto stvoriteľovi, ktorý je požehnaný na veky. Amen. Toto hovorí Božie slovo. A diablovi sa toto podarilo, že úplne opačne to robíme. Neúctievame stvoriteľa, ale stvorené veci. A diabol to robí od začiatku. Keď si čítate Genesis a prišiel k Adamovi a k Eve, vždy chce spochybniť Božie slovo. Adama a Evu Pán Boh stvoril na aký obraz, na akú podobu? Na Božiu podobu. A keď prichádza diabol, čo im povie? Či naozaj? A keď toto urobíš, hej, že identitu môžeš tú pravú niečo preto spraviť a získať, keď toto urobíš, budeš ako Boh. Ale Pán Boh už im dal, oni už mali podobu Božiu. Jak ich oklamal. Ale identitu pravú od Boha môžeš prijať iba od Boha. Nič preto nemôžeš spraviť. A diabol toto robí. Keď toto spravíš, keď toto si kúpiš, keď toto budeš mať, keď s ním budeš chodiť, keď tak sa budeš obliekať, dostaneš tú pravú identitu, ktorá ťa naplní. Ale problém každej modly je, že niečo ti sľúbi, ale nevie to naplniť. Lebo kto je za ňou? Klamár. Klamár. V prísloviach vidíme pekne ten princíp, že keď pre niekoho je modla smilstvo, tak tam vidíme mladého muža, ktorému je sľúbené med. Čo dostane? Palinu. Horkú palinu. A je mu sľúbený hladký olej. A čo dostane? Dvojsečný meč. Ostrý dvojsečný meč. A taká je presne modla. Ona ti niečo sľúbi a dá ti úplný opak, lebo za ňou je ten zlý Satan a on klame. Modla ti sľúbi požehnanie, dá ti radosť, dá ti uspokojenie, záchranu, kúsok neba, vyriešenie problémov, ale na konci zistíš, že dostaneš úplný opak, lebo je to klamstvo, lebo za ňou je klamár, lebo za ňou je diabol, ona ti to nevie naplniť. A my, Boh nás tak stvoril ako uctievačov. Už to tak viackrát bolo zvestované z kazateľnice, že my sme uctievači. Buď uctievaš Boha, alebo Boha neúctievaš a niečo iné potrebuješ úctievať. A v Rimanom 12.1 sa píše, prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje tela v živú, svetú, Bohu príjemnú obeť. Lebo potom to robíš tak, že vydávaš, obetuješ niečo, svoje telo niečomu, niekomu inému. Nie je to tak? Buď obetuješ niečo Bohu, alebo niekomu, niečomu inému. A vždy modlárstvo, ale aj uctievanie prináša akty uctievania. Pre niekoho to môže byť ďalšia fľaška, keď je modlárstvo pre neho alkohol. Pre niekoho to môže byť ďalšie minanie peňazí. Pre niekoho to môže byť ďalšie stiahnutie porna na internete. Lebo to je modlárstvo. To sú akty uctievania. Ty niečo obetuješ. A zrazu si všimne, že to, kde si hľadal zdroj svojho naplnenia, šťastia, radosti, bezpečia, už nie je Kristus. Stále možno, že tam taká istá intenzita oddanosti, milovania. Ale nie je to Kristus, je to niekto alebo niečo iné. Keď už toľko rozprávam o tých modlách, čo tie modly vlastne môžu byť? A to môže byť hocičo. Hocičo. Čo je pre teba dôležitejšie než Kristus sám. A keď ty máš niečo vo svojom živote dôležitejšie, ak máte niečo vo svojom živote, čo viac milujete ako Krista, vy už dávno viete, čo je tá modla. Ale skúsim vám pripomenúť, dobre? Pre niekoho to môžu byť veci. Kupuješ si veci, ktoré dávno nepotrebuješ, vôbec nepotrebuješ, ale dávajú ti nejakú identitu. Dávajú ti nejaký status, že niekto si. Ako sa obliekam, v čom sa vozím,
kam chodím, dávajú ti nejaký status, nejakú identitu. Nábytok, technológie, hocičo, čo si môžeš kúpiť za peniaze, ti môže dať nejakú identitu. A to neznamená, že to sú zlé veci, ale pre niekoho sú dôležitejšie než Boh. Pretože môžeš mať super technológie a nemusia byť pre teba Bohom. A môžeš mať jednu technológiu a môže byť pre teba Bohom. Pre niekoho to je to, čo robí. To, čo dokáže. To, kde slúži. Preto sa pýtame ľudí, jednu z prvých otázok je aká? Ako sa máš? A druhá? Kde robíš? Nie je to tak? Kde robíš? To nás veľmi zaujíma. Kde robíš? No, robím... A niekedy sa hanbíme povedať, čo robíme. Hanbí sa povedať, že si len... Ale keď si niečo viac, čo dáva ľuďom nejaký status, tak to sa nehanbíš povedať, nie? Lebo to ti dáva identitu možno, že? Mám kamaráta, ktorý je zubárom v Anglicku a teraz tu bol 2 týždne. On mi povedal, že Dodo, ja toto nenávidím. V Anglicku, keď si zubár, si niekto. A ľudia sa v zbore ku mne správajú ako k niekomu, lebo som zubár. Ja to tak nemám rád. Veď všetci sme si rovní. Každého z nás stvoril Pán Boh. Ale nie je to tak. A preto sa pýtame, kde robíš? A preto sa hanbíš niekedy povedať, kde robíš. A preto veľmi rád povieš, kde robíš. Lebo možno je to pre teba identita. Alebo čo dokážeš. Alebo čo, kde slúžiš. To môže byť pre niekoho Boh. Alebo ľudia. Hej. Alebo ľudia. To môže byť tvoja rodina. Tvoj manžel. Tvoje deti. Máš strach z ľudí. Prijímajú ma. Milujú ma. Majú ma radi. Páčim sa im. Nie. Urobím preto hocičo. Lebo to je moja modla. Lebo tam nachádzam svoju identitu. Keď tu stojíte vpredu, je ťažké niekedy nerobiť veci, aby ste sa páčili ľuďom. Ja si to uvedomujem. Moja veľká túžba bola, aby som nerobil niečo len preto, aby som sa páčil ľuďom. A to je napríklad môj zápas. Ale myslím si, že každý z nás prežíva, že chce byť prijatý. A niekto chce byť tak veľmi prijatý, že je to pre ňoho Bohom. Ďalšia vec napríklad sú túžby. Mám priateľa, ktorý mal jednu obrovskú túžbu. Znovu zrodil sa v Košiciach, veľmi zlatý chlapec, z veľmi ťažkej rodiny. A tu si nevedel nájsť prácu. Išiel do Anglicka a tam pracoval niekoľko rokov. A jeho najväčšou túžbou v živote bolo, viete čo? Oženiť sa za Američanku. A nie je nič zlé sa oženiť za Američanku alebo vydať za Američana. To nie je nič zlé. Ale pre ňo to bolo Bohom. On povedal, Dodo, keď sa raz ožením, len za Američanku. Jak za Američanku? Čo bude šťastnejší? A čakal niekoľko rokov. A oženil sa za Američanku. Je šťastný. Možno, že je. Možno, že nie je človek, keď sa ožení alebo vydá za Američana, za Američanku. Ale môj priateľ je nešťastný. Predstavte si, keď máte nejakú silnú túžbu a je to pre vás modla. Keby som len mohla, keby som robil toto, keby som mal tamto, keby som mohol mať deti, keby som začal, vtedy budem šťastný. Sa nikdy nemusí naplniť. Alebo sa môže naplniť, ale teba to nenaplní. Lebo je to modla. On je šťastný. Predstavte si, spoznal dievča cez internet. Kresťanka. Zobrali sa. Išiel tam a zistil, že je nikto. Nemá vzdelanie pre nich. Ona má veľmi vysoké vzdelanie. A zrazu zistil, že ona nemiluje Krista. Ako to vyzeralo na tých 3-4 stretnutiach, ktoré mali spolu predtým. Zrazu mu povedala, ja ťa nemám už rada. A priťahuje ma môj kolega. Viete, čo prežíval ten chalan? A zistil, že to bola modla pre ňo. Sa s ním chce rozviesť. A on roky čakal, aby sa mohol oženiť za Američanku. To môže byť tvoja modla.
nejaká túžba. A Pán Boh nechce, aby si mal modli, lebo modla ťa vždy sklame. Ona nevie naplniť, čo sľubí, lebo za ňou je klamár. Sľubí ti niečo, ale niečo iné ti dá. Tak čo spravíš dnes? Ak Boh ťa našiel niekde tu sedieť a vie, že nemáš nové srdce, že máš staré srdce. A Boh ti hovorí, vieš čo, ja ti chcem dať nové srdce. Príjmi to. Príjmi Krista ako svojho spasiteľa a začni nový život. Alebo to možno, že sedíš a máš nejakú modlu o svojom živote. Dokonca už to vnímáš niekoľko možno, že mesiacov a týždňov. A dnes ti to Boh zase pripomenul, že niečo je pre teba dôležitejšie ako Boh sám. Že niekto je pre teba dôležitejší ako Boh sám. Že k niečomu ideš a hľadaš tam naplnenie, radosť, požehnanie, kúsok neba, vyriešenie problémov. Čo s tým spravíš? A viete, čo väčšina ľudí spraví? Ja vám poviem, čo spravia. Nájdu si dôvody, prečo tak nechajú. Moja modla je malička tam vzadu. Vlastne si ju schovávam. A nikto ju nevidí. Nič do nebudem robiť. A dávaj si pozor, pretože modla nikdy nechce byť maličká a modla nikdy nechce ostať maličkou. Modla chce byť veľká, lebo chce byť tvojim Bohom. Chce, aby si ju uctieval. Chce ťa kontrolovať. A mnoho ľudí, ktorých poznáte ako závislých, začali maličkými modlami. A potom ich to preválcovalo a dnes slúžia dobrovoľne niekomu, niečomu inému ako otroci. A neslúžia živému Bohu. Čo spravíš dneska? Buď si to vysvetlíš, že máš na to dôvod, nie je to také vážne, je skrytá, je malička vzadu, alebo povieš si, stačilo. Ja som mal tento týždeň s jedným chlapcom rozhovor, ktorý hovoril, že nejaký čas vo svojom živote prehrával boj s pornografiou. Prehrával boj s pornografiou. A bola to jeho modla v jeho živote. A možno, že niekomu z vás je nepríjemné, keď hovorím o pornografii. Ale viete čo? Ja som mu povedal, ja nepoznám chlapca. Ešte som ho nestretol, ktorý by nemal problém v minulosti alebo v súčasnosti s pornografiou. Ale keď si povieš, budem hľadať, lebo chcem svoje naplnenie, svoje potešenie, svoju radosť, svoju istotu, svoje bezpečie, riešenie problémov v Kristovi a Boh ti dá silu na tým zvíťaziť. A on má svedectvo, že s tým skončil. Lebo každá závislosť je modlárstvo. Je to o uctievaní. Koho uctievaš ako svojho Boha? A Boh ti hovorí, vieš čo, ja ti ponúkam niečo oveľa viac. Ja som pravda. A diabol je klamár. Ja dávam život. On dáva smrť. Ja hovorím pravdu. A on ti klame. Ja som dobrý. On je zlý. Dôveruj mne. Poď za mnou. Vo mne nájdeš to naplnenie. Vo mne nájdeš zmysel života. A to ti Boh dnes ponúka. Preto na záver chcem prečítať z 1. Jána. Ján, učeník Pána Ježiša Krista, takto zakončil svoj prvý list. Avšak vieme, že Syn Boží prišiel a dal nám rozum, aby sme poznali toho pravého. A my sme v tom pravom v jeho synovi Ježišovi Kristovi. On je pravý Boh a večný život. Deti, chránte sa modiel. Bratia a sestry, Ján nám hovorí, Pán Ježiš Kristus nám hovorí, chráňme sa modiel. Sľúbia, ale nesplnia. A Boh sľúbi, ale splní. On je ten pravý Boh. On je ten jediný pravý Boh. On je živý Boh Ježiš Kristus. Tak vymeň staré srdce za nové. A vymeň modlu za Pána Ježiša Krista. Amen. Pane Ježišu Kriste, ja ti ďakujem za tento čas.